Dobrý deň, dámy a páni. Vitajte na tlačovej konferencii strany Hlas sociálna demokracia. Dnes by sme chceli hovoriť najmä o tom, aké navrhujeme riešenia pre ľudí, aby sa im teda pomohlo v súčasnej ťažkej situácii. Nech sa páči, pán predseda Peter Pellegrini. Ďakujem veľmi pekne. Dovolte mi na úvod povedať, dámy a páni, že včera sa skončila rozprava, ostro sledovaná rozprava o vydaní predsedu opozičnej strany do väzby. Skončila sa hlasovaním, ktorého výsledok všetci od včera poznáme. A týmto hlasovaním chcem oznámiť, je pre Hlas táto vec absolútne skončená a viac sa k nej nemáme dôvod ani vracať. A pevne verím, že sa týmto včerajším hlasovaním aj skončí parlamentný cirkus a vrátime sa naspäť tam, kde by dnes vláda a parlament mali byť. Že sa vrátime naspäť k tomu, že Slovensko je momentálne bombardované ťažkými problémami, ktoré na nás prichádzajú nielen z Európy, ale aj z celého sveta. Nie všetky sú spôsobené vojenským konfliktom, ale sú zvýraznené týmto vojenským konfliktom. A žiaľ, oproti okolitým krajinám, vláda Slovenskej republiky nekoná a občania Slovenskej republiky sú stále vydaní na pospas vlastnému osudu. Preto varujem z tohto miesta vládnu koalíciu, aby nás teraz nezačala týždeň alebo mesiac otravovať svojimi vnútrostranickými alebo vnútrokoaličnými spormi, tak ako sme toho boli svedkami v minulosti, kedy budeme zase každý deň sledovať, kto koho vyhadzuje z koalície, ktorý poslanec skade odchádza, kto ako ide preskúpiť sily a kto si tu nadáva alebo nenadáva počas tlačových konferencií alebo si dodáva odkazy. Opäť som nevidel počas týchto dní, vážnych dní, predsedu vlády. Neviem, či je na Slovensku, či je na PNK, či pracuje, či čo, kde je. Ale v týchto zásadných chvíľach sme nepočuli vôbec jeho hlas. Netvrdím, že sa má zásadne vyjadrovať k rozhodnutiu parlamentu. To premiérovi nepatrí do úst. Ale mali by sme ho počuť, hovoriť občanom svojej vlastnej krajiny, čo chystá vláda pre ľudí, aby im pomohla. Dva týždne po veľkohubej tlačovke Igora Matoviča o obrovských daňových bonusoch a zvýšení daňových či rodinných prídavkov a jednorázovej pomoci, ktorú predstavil minister Krajniak, dodnes nemáme na stole nič. Utorok sme z tohto miesta vyzvali vládu, aby konečne v stredu prijala Lex Slovensko, aby použila mechanizmus skráteného legislatívneho konania a boli sme pripravení im podať pomocnú ruku a schváliť tieto veci a podporiť aj to, že to pôjde v zrýchlenom skrátenom konaní, pretože my meškáme už niekoľko mesiacov. Pripomínam, že vlády okolitých krajín sa o svojich občanov už časti postarali a pripravujú ďalšie a ďalšie balíky opatrení. Slovenská vláda zatiaľ pre domácich obyvateľov, pre ľudí žijúcich na Slovensku, ktorí tu poctivo pracujú, vychovávajú deti alebo už trávia svoju starobu, neurobila nič. Len si vymýšľa nejaké zvláštne grafy o 10-miliardovej pomoci, z ktorej ani jeden cent nemôže preukázať, že skončili vo vrecku občanov tejto krajiny vzhľadom na infláciu a zdražovanie. A čo je horšie, ešte aj pri tom veľkohubom predstavení tých jednorázových opatrení alebo systémových tzv. Daňových bonusov a detských prídavkov opomenula obrovskú skupinu ľudí. A to nielen seniorov, ktorých je viac ako 1 milión, ale vôbec sa nezaoberá ani pracujúcimi ľuďmi, o ktorých my tvrdíme, že ľudia pracujúci do určitého typu príjmu sú takisto v ohrození a nestačí ani to, že poctivo pracujú a dostávajú svoju mzdu, aby prežili toto extrémne zdražovanie, ktoré fakt treba pripomenúť, je jedno z najväčších v histórii našej krajiny a ide ďalej pokračovať. A tie štatistiky alebo predikcie, ktoré sa ukazujú, sú hrozivejšie každý týždeň a veľké medzinárodné inštitúcie v rámci aj vrátane našej Národnej banky Slovenska ukazujú, že tie úroky, alebo nielen úroky, ale aj ceny samozrejme pôjdu podstatne vyššie. Nehovoriac už o tom, že niektoré komodity pravdepodobne budú na trhoch chýbať. A ja si myslím, že nie, že bude horúce leto, ale bude veľmi nepríjemná horká jeseň, pretože tam sa začnú prejavovať kompletne všetky tie nedostatky, či už obrovské ceny agrokomodít, obilnín a tak ďalej, ich veľký nedostatok, superenie jednotlivých krajín a veľkých odberateľov, kto zaplatí viacej a kto dokáže vykúpiť úrodu v jednej krajine a vyviezť ju do svojej. Preto by som sa ešte netešil z tohto miesta, že Slovensko má zasiaté a budeme mať až viac pšenice, ako si zvykneme možno počas roka zomlieť a použiť na Slovensku, pretože
sa môže stať to, čo minulý rok, že rovno ku kombajnom na polia budú prichádzať kamióny z okolitých krajín a za tučné peniaze budú rovno vykupovať našu úrodu a vyvážať ju do zahraničia. A hoď na Slovensku možno vypestujeme dosť, my ju na jeseň dokonca ani nemusíme mať, pretože poľnohospodár, pokiaľ štát do toho nezasiahne, samozrejme predá tomu, k tomu ponúkne čo najviac, hoď by to bolo aj úplne z iného kontinentu. Takže netreba byť teraz uspokojený, že veci sa vyriešia, na jeseň bude ešte horšie, ako je teraz. Viete, vládna koalícia, dámy a páni z tejto vládnej koalície by sa mali naozaj spamätať a uvedomiť si, čo je ich hlavnou úlohou. Sú predstavitelia Slovenskej republiky a ich úlohou je postarať sa o v prvom rade občanov tejto krajiny. Žiaľ, doteraz nepredložili nič, preto sme sa v Hlase rozhodli už dlhodobo suplovať ich prácu a na tejto schôdzi máme momentálne prerokovávaných niekoľko zákonov. Celkovo ich je, len čo sa týka pandémie a ekonomickej pomoci, 30 veľmi konkrétnych, konštruktívnych návrhov zákonov, ktoré nemajú nič s politikou a mali pomôcť riešiť každú jednu životnú situáciu za posledné 2 roky, ktorá nebola jednoduchá. Boli kvalifikovane, odborne zákony pripravené, boli pripravené aj návrhy, ako ich odfinancovať, pretože Slovenská republika, slovenská ekonomika by si to bola, mohla dovoliť, ale žiaľ, všetky tieto zákony boli doteraz zmietnuté pod koberec, tak ako bol dnes o 11. zmietnutý pod koberec aj náš návrh, pomôcť slovenským mestám a obciam, zbaviť ich záťaže ťažkej komunikácie so Slovenským pozemkovým fondom, jednoducho splniť sľub, ktorým sme im dali už dávno, že by bolo fajn previesť všetky pozemky vo vlastníctve Slovenského pozemkového fondu v intravilánoch miest a obcí do vlastníctva týchto miest a obcí, aby tak nemuseli za každým, keď chcú urobiť cyklochodník alebo urobiť nejaké vedenie alebo vykopať nejaký rigol, stále žiadať povolenia od štátu a tie neprichádzajú niekedy rok a pol a všetky projekty stoja a jednoducho to brzdí. Ani takýto odborný návrh zákona si jednoducho nezískal ani len záujem zo strany koalície, ktorá bojkotovala komplet dnešné rokovanie a neprišla do sály ani len o tom rokovať. A už vôbec neprišla rokovať ani vtedy, keď sme začali diskutovať o tzv. 14. dôchodku, pretože vláda včera schválila, že seniorom vyplatí 13. dôchodok, tzv. 13. dôchodok skôr ako na zimu. To znamená niekedy teraz, asi pred letom. Preto my navrhujeme, aby aj v zime, teda pred Vianocami, dostali ten riadny, takisto terminovaný, tak ako bol teraz, tzv. 13. dôchodok, aby predsa len dostali niečo navyše. Nie len, že to isté im vyplatím trochu skôr, ale v skutočnosti v globále dôchodca nedostane nič. Tento návrh je podporovaný aj jednotou dôchodcov Slovenska, aj všetkými seniormi. Tá diskusia ešte prebieha, ale tak ako vidím, nezáujem vládnej koalície a jednoducho ich systém, čo je opozičné, čo je z Hlasu, všetko odpalme niekde preč zo stola, že tak dopadne aj toto. Chcem povedať, že nebudeme nejakým spôsobom zúfali z toho, ale všetky tie návrhy, nielen čo sa týkajú seniorov, ale aj tie, ktoré hovoria o tom, že by tie jednorazových 100 eur, ktoré zatiaľ ešte nevieme, čo navrhne nakoniec Milan Krajniak, mali dostať aj pracujúci. Budeme rokovať a pán podpredseda Erik Tomáš má dohodnuté oficiálne pracovné rokovanie s ministrom Krajniakom dnes. Budeme navrhovať, aby keď to neprejde ako náš poslanecký návrh, budeme sa snažiť ich predložiť ako pozmeňujúce návrhy do vládneho návrhu zákona, ktorý zatiaľ nepoznáme a nevieme ani kedy z vlády príde a budeme sa dožadovať podpory týchto návrhov, aby sme tak my potom mohli podporiť aj ďalšie návrhy, ktoré z vlády prídu. Uvidíme, ako to rokovanie nakoniec dopadne, ale nerobím si veľké ilúzie, len je to veľmi, veľmi smutné. A poviem to napriamo a povedal som to vo svojom vystúpení. Viete, dámy a páni, dnes ich koaličníkov nezaujímala vôbec táto debata. Včera, keď sa išiel posielať poslanec do basy, bolo tu 150 poslancov, prišli ešte aj chorí, ešte aj takí, ktorí pomaly ich museli doviezť, lebo mali nejaké problémy. Bolo nás tu 150. 150, to bola tak dôležitá vec pre nich. A keď sa jedná o seniorov, keď sa jedná o pracujúcich ľudí, keď sa jedná o zdravotne ťažkých postihnutých, ktorí potrebujú pomoc, tak sú tu vôbec nie. Vôbec sú tu nie. A keď aj sú, tak vystupujú trapne, zase sa vracajú do minulosti, alebo ako pán poslanec Ševčík po mne vykrikuje tam vulgárne slová, hoci určite bol prvý v rade, ktorý bránil vulgarizmy na pani prezidentku, ktoré odsudzujem inak aj ja. Ale nebudem odsudzovať vulgarizmy voči pani prezidentke a potom na druhý deň vykrikovať niečo oprzlé po poslancovi z inej politickej strany. To sú tí farizei z Olano, to je tá nová politická kultúra, ktorá tu ich nominantami prišla. Poďalšie, keď sa tu rokuje o marihuane, tak tu 3 dni sú schopní diskutovať o tom. 3 dni. Keď sa jedná o psi na reťazi, tak tu budú 2 dni o tom diskutovať.
A keď sa jedná o slovenských seniorov, keď sa jedná o slovenských pracujúcich, keď sa jedná o ľudí, ktorí ťažko žijú a nebudú môcť možno najbližšie mesiace zvládnuť, uhradiť všetko, čo potrebuje, tak tu nie je nikto z nich. To je zrazu pre nich nezaujímavé. Drogy áno. Súhlasím, veď treba za jointa, netreba človeka trestať tak, ako keby niekoho zavraždil. Ale o tom máme tu diskutovať 3 dni a o dôchodcoch si koalícia ani len nesadne do pléna, aby s nami odborne diskutovala. Nech nám povie, že čo je na tých našich návrhoch zlé, čo by bolo treba vylepšiť, alebo ako by to oni spravili. Nie. Jednoducho to ignorujú, majú to úplne na háku. To je obraz, dámy a páni, o tom, čo je v hlavách koalície prioritou a čo nie je prioritou. A opäť, včera bol prijatý zase len Lex Ukrajina 3. Týkajúci sa liekov, alebo ja neviem čoho to, zase v oblasti zdravotníctva vo vzťahu k Ukrajine. Fajn. Kde je Lex Slovensko? Ešte nemáme ani Lex Slovensko 0, nie je to ešte 1-2. Kde to je, prosím vás, pekne? Prečo sa stále zaoberáme len jednou časťou a prečo sa nevenujeme vlastným občanom? Počúvame zase len hádky, SAS to bude vetovať, nebude to vetovať. Pre Boha živého niečo už konečne pre ten národ slovenský správte. A preto ešte raz, prestaňte už na nás hrať tieto politické hry. Prestaňte nás otravovať. Hlasovanie včera dopadlo, ako dopadlo. To si vybavte niekde za zatvorenými dverami. Ak už neviete spolu vládnuť, prosím, podajte demisiu, odíďte. Vyhlásme predčasné voľby a konečne tú krajinu dajme do poriadku. A ak nie, tak si jednoducho robte svoju robotu, za ktorú ste platení a za ktorú ste boli aj zvolení do Národnej rady. Žiaľ, ale ukazuje sa, že tá vláda dostáva trhliny na každom jednom fronte. A dovolte, aby som sa vyjadril aj k tomu, že minister zdravotníctva by naozaj mal zvážiť svoj odchod. Dokonca ho z tohto miesta vyzývame, aby odišiel. Po tom všetkom, čo tento pán neurobil, po tom všetkom, akú nedôveru tento pán má vo vlastných radoch, ako ho neznáša minister financií, akú má nedôveru predsedu vlády Eduarda Hegera, je tento pán príťažou slovenského zdravotníctva a škodí slovenskému zdravotníctvu, pretože pokiaľ bude minister Lengvarský na stoličke ministra zdravotníctva, zdravotníctvo bude terčom pomsty Igora Matoviča, ministra financií aj predsedu vlády. To znamená, ministerstvo zdravotníctva nedostane peniaze, pretože Igor Matovič neznáša pána Lengvarského a chce sa ho zbaviť čím skôr. A preto chcem povedať pánovi ministrovi, že keď zbabral už aj mnohé veci týkajúce sa výstavby nových nemocníc, rekonštrukcie veľkých našich koncových nemocníc, že nepokračuje a zastavil rekonštrukciu Rooseveltovej nemocnice, že zastavil vládou schválenú, ešte našou vládou schválenú aj rekonštrukciu Ružinova, že absolútne nepokračuje v zrýchlenom tempe, ktoré sme nasadili v prípade Rásoch, že plán obnovy už dnes konštatuje, že pravdepodobne zo zdravotníctva nebude vyčerpaná 1 miliarda pre prospech štátneho zdravotníctva a nepostaví sa nič nové. Už len toto je dôvodom na to, aby pán minister zo svojej stoličky odišiel. Preto ešte raz, pán minister, nemusíte sa teraz hrať na bojovníka. Ste minister, ste politik a toto nie je vojna. Nie je hanbou odísť skôr. Nemusíte čakať, aby ste odišli z boja ako padlý generál a hrdina, keď vidíte, že nemáte podporu svojej vládnej matky strany, že nemáte podporu ministra financií, od ktorého ste absolútne závislí, pretože ak vám Matovič peniaze nedá, tak zdravotníctvo na Slovensku pôjde dolu vodou. Môžete byť človek, aký chcete. Radšej sa na to z kratšej cesty, prosím, vykašlite, zachovajte si svoju úroveň, zachovajte si nejaké svoje osobné hodnoty a odstúpte z postu ministra zdravotníctva, zachovajte si tak aspoň nejakú tvár. A taký istý odkaz mám aj pre ministra vnútra. Teraz prebieha výbor branno-bezpečnostný, ktorý ide riešiť zase tú kovbojku na okresnom súde, ktorá sa prevalila na verejnosť. Kde pomaly, asi prvýkrát v histórii, vybraní policajti z NAKY išli prepadnúť pomaly okresný súd a dožadovali sa, nútene sa dožadovali vydania spisu, súdneho spisu, ktorý sa týka kajúcnikov, verejne známych kajúcnikov. A dokonca sa vyhrážali použitím síly a rôznych iných prehliadok budovy, osobnej prehliadky súdkyne, pomaly vyvalením trezora. To je, vážené dámy a páni, dôkaz toho, že tu naozaj sa už nedeje úplne všetko s kostolným poriadkom, ale tu sa už naozaj začalo rodeo ako na divokom západe, kedy si tu každý robí, čo chce. A to už sú také vážne pochybenia, že Roman Mikulec by naozaj po tomto všetkom mal z pozície ministra odísť. Chcem povedať, že Hlas ani nepodá návrh na jeho odvolávanie. Viete prečo? Pretože každým takýmto návrhom na odvolávanie, hoc každý jeden doteraz v histórii mal svoj dôvod a bol postavený na konkrétnom novom nejakom dôkaze jeho neschopnosti, hlasovaním ako keby vymazalo jeho hriechy a preto sa to potom aj mediálne, aj verejne tá diskusia o jeho neschopnosti končí, lebo sa povie,
Parlament ho neodvolal. Preto si nemyslím, že je teraz dôležité alebo dobré dávať na ňo odvolanie, aby sa zase takto umýl s tým, veď parlament mu akú takú dôveru dal, ale naopak, budeme ho vyzývať a budeme čakať, čo spraví premiér Heger, ktorý je zase zalezený ešte raz niekde v diere, nevidno ho v týchto zložitých situáciách. Tu sa vylomujú dvere na okresných súdoch, nič. Tu nám krachuje miliarda pre slovenské zdravotníctvo, premiér mlčí. Ale keby ho teraz zavolali niekde do Bruselu, poťapkať ho po pleci, že čo tak hovorí, že či by Slovensko sa nemalo odvážne správať a čo najrýchlejšie sa odpojiť od všetkých energetických tokov z Ruska, hoď sme asi treťou najzávislejšou krajinou v rámci sveta, tak to by už utekal určite tam, to by sme ho už videli a prišiel by nabudený zo zahraničnej cesty, ako on sa tam zasa stretol s nejakým zahraničným. Ale mňa by už konečne raz potešilo, keby sa pochválil, čo tento človek robí pre slovenský národ a pre ľudí, ktorí tu poctivo žijú a pracujú. Takže ešte raz, títo dvaja páni, radšej nech sa porúčajú zo stoličky a vyzývam ich, aby minister Lengvarský aj minister Mikulec zo stoličiek odišli. Vládu žiadam, aby na nás teraz prestala hrať politické divadlo, nás nezaujímajú vaše spory, už sú ľuďom ukradnuté, nás zaujímajú konkrétne činy. A preto vás vyzývame, aby ste okamžite do parlamentu predložili konečne niečo, čo sa týka Slovákov a ľudí, ktorí tu žijú. A my budeme samozrejme konštruktívne s vami o týchto návrhoch debatovať. Ak nám zmetiete naše návrhy, budeme sa snažiť tieto návrhy aj ako našu podmienku podpory vašich návrhov presadiť ako pozmeňujúce návrhy a uvidíme, ako nakoniec potom dopadne toto hlasovanie. Len už konečne niečo do parlamentu privete, alebo radšej choďte od toho preč, podajte demisiu a nechajte sa Slovensko znovu nadýchnuť. Ďakujem veľmi pekne. My sme iniciovali toto stretnutie, pretože sme chceli, aby to bolo tak, ako to má byť, aby nám nikto nemohol povedať, že sme niečo predložili a nerokovali o možnej podpore. Preto sa pán podpredseda Erik Tomáš obrátil na pána ministra Krajniaka, ten mu samozrejme termín dal, za čo sme vďační. Má tie materiály k dispozícii, dnes sa stretnú, uvidíme, aký bude postoj. Bojím sa, že pán minister bude zase viazaný takým tým, že s koalíciou sa nehlasuje. Preto ten odkaz, ktorý pán podpredseda poniesie, bude, ak nám to neschvália dnes o 5. Budeme sa snažiť to ako pozmeňujúce návrhy vložiť do toho vládneho balíka, ktorý ešte stále nevieme, ako bude vyzerať. A to bude jednou z podmienok toho, aby sme potom podporili aj celý balík. Čiže 14. dôchodok. Bude 14. vaša požiadavka. Áno, aby teda to, čo majú dostať naši seniori pred Vianocami, a len im to idú vyplatiť skôr, aby to dostali teda znovu. To isté, aby konečne teda dostali aj niečo navyše. Lebo zatiaľ vláda na nich pripravila len taký odžup. To, čo majú dostať v novembri, dostanú v júni. To je všetko, čo pre nich spravili. To nie je nič navyše, preto my chceme, áno, musíme to tak nazvať, aby dostali aj 14. dávku. Tu 13. dostanú vyplatenú skôr a aby to bolo niečo navyše, musia potom dostať pred Vianocami aj 14. Vám na to pristúpia, ste pripravení teda súpovať napríklad Sasku, ktorá to nechce potrebať. Keď nám príde toto, čo sa týka seniorov, a prejde nám aj návrh, aby tých 100 eur, ktoré zatiaľ majú dostať len občania hmotnej núdzi, nezaopatrené deti, plus nejakí seniori, čo nemajú nárok na dôchodok a tak ďalej. A bude tam aj 1,6 milióna pracujúcich, ten návrh budeme teraz prerokovávať po obede, lebo my sme ho už napísali, je tu. Ak nám prejde aj tých 1,6 milióna pracujúcich a prejdú nám aj seniori, vtedy môžeme diskutovať o tom, áno, že im podporíme balík ako taký. Ak tieto návrhy naše neprídu, budeme veľmi zvažovať, či my budeme tu teraz robiť iba toho suplovača Sasky. Potom nech si to vyžerú koalícia medzi sebou. Dene to zobrať peniaze, lebo ani som ešte nezachytil, že by vlastne vláda povedala, kde vezme už tú menšiu. Pozrite sa, na tých seniorov by sme potrebovali nejakých 300 miliónov a na 1,6 milióna, keď si doberiete pracujúcich, po 100 eur jedna je 160. Celé skupiny 300. Ale všetky skupiny tej jednorazovej pomoci Milana Krajniaka navrhujeme, aby to bolo 300 miliónov dokopy s pracujúcimi a aby to bolo pri senioroch 300 miliónov. Je to 600 miliónov eur. Táto vláda jednoducho tvrdí, že má teraz plnú špajzu. Má k koncu roka 13 miliárd peňazí nepoužitých na účtoch, takže si nemusí tento rok toľko požičiavať. Má na splácanie dlhu, tak časť tých peňazí nech použije aj na výdavky tieto. Pretože tvrdia, že majú plnú špajzu, tak nech sa páči. Každý jeden mesiac zarábajú desiatky miliónov eur na vysokej inflácii, pretože z každého litra benzínu ide vyššia DPH do štátnej kasy. Z každého nákupu v potravín ide vyššia DPH do štátnej kasy. S tým sa aj chvália. Majú 300-400 miliónové nadpríjmy z DPH, čiže majú dosť. A ešte raz vám poviem jeden prípad. Nech mi tu prestanú rozprávať, že skade na to zoberú. Majú na to peniaze v štátnom rozpočte a kľudne nech aj o 500 miliónov zadlžia túto krajinu, ak je to pre ľudí. Pýtam sa ešte raz, keď zajtra bude zemetrasenie a padne pol Petržalky a bude treba 300 miliónov okamžite, aby sme zachránili ľudí zo Sutín, tak nám povie, že ale najprv povedzte, skade to zoberieme.
Je asi povinnosťou štátu v krízovej situácii zobrať peniaze hocikade a dať ich tam aj za tým účelom, že sa zadlžíme. A toto je kritická situácia. V takejto kritickej situácii občania tejto krajiny ešte neboli, preto výhovorky, kde na to zobrať, to je také trápne dealovanie ministra financií, s čím napríklad vydiera aj pána Gröhlinga, že učiteľom nedá, ale nech mu povie, skade na to zoberú. Keď som bol ja predseda vlády a keď bol minister financií Peter Kažimír, tak keď sme sa raz rozhodli niekomu niečo dať, tak sme dali. A to, či sme na to niekde našli peniaze, alebo nie, to bola naša robota a neobťažovali sme s tým ľudí a nikdy sme ich tým ani nevydierali. Dali sme im a ešte aj financie sme odovzdali v najlepšej kondícii v histórii tejto krajiny. Viete reálne, že ak by sa naplnili niektoré hrozby, tak by mohla vládnuť menšinová vláda? Ja si myslím, že z dlhodobého hľadiska menšinová vláda nedokáže pôsobiť, pretože si uvedomte, že to je extrémne náročné a menšinovej vláde by neprechádzali vôbec zákony. To by bolo také ad hoc, ak by sa darilo opozícii spolu s tou odídenou koaličnou stranou držať vysoké kvórum v parlamente, tak je takáto menšinová vláda nepoužiteľná. Na druhej strane ešte raz chcem upozorniť, že tým, že pani prezidentka dala referendum na ústavný súd a ústavný súd povedal, že ústava nepozná skrátenie volebného obdobia rozhodnutím poslancov, znamená to, že aj keby dnes odišiel koaličný partner a zostane nám tu menšinová vláda, my reálne, pokiaľ nezmeníme ústavu, dneska ani nevieme vyhlásiť predčasné voľby. My sme úplne v pasci, že ústavným spôsobom nevieme ani riešiť takúto situáciu. Možno potom by sa tá našla tá 90-ka, ale nie som si istý, pretože všetky strany vládnej koalície sú v zlej kondícii, možno okrem Sasky. A každá z nich ísť do volieb pri takýchto percentách, aké majú a pri takej obrovskej nedôveryhodnosti, no som zvedavý, kto z nich by zahlasoval teraz, že si zoberie stoličku spod zadku. Nerobím si nádeje, bude to veľmi tvrdé a toto vykrikovanie, ktoré dnes majú, ja si myslím, že zasa sa len niekde upatlajú a tak ďalej. Ale ak by Hlas mohol prispieť k rozpadu tejto vlády, tak vám garantujem, že to spravíme. Senátor Markiza, Robert Fico včera hovoril o tom, že môžu prísť ďalšie obvinenia nejaké na jeho adresu. S tým by sa mohla spájať aj ďalšia žiadosť o väzbu. Váš postoj bude rovnaký v prípade akýkoľvek väzby? My, ak ste dobre počúvali, postoj Hlasu aj môj je, že ja som sa ani veľmi tak nevyjadroval k meritu veci, k tomu, z čoho je obvinený Robert Fico. Ja som sa vyjadroval k tomu, že systém ako taký dnes nedáva záruku nikomu z nás, aby sme s čistým svedomím a 100% istotou mohli povedať, že neexistuje žiadne ovplyvňovanie vyšetrovania, že neexistujú žiadne politické vplyvy na časť polície alebo na vybraných funkcionárov a časť špeciálnych prokurátorov. A preto za týchto okolností my nevydáme žiadneho poslanca na väzobné stíhanie, ani koaličného. Aj keby bol z Olano, aj keby to bol dneska hneď ten poslanec Svrček, čo mi tam nadával nejakým spôsobom. Ševčík, pardon, aby som neurazil pána Svrčeka. Ševčík, ktorý mi tam nadával, ani toho by som nevydal, pretože dnes nemáme istotu, že ho vydávame skutočnej spravodlivosti. Na druhej strane, ak sú to obvinenia, pripomínam, že vyšetrovať ho budú môcť bez ohľadu na to, či do väzby pôjde alebo nie, ale toto je náš postoj vzhľadom na nefungujúci systém. Nie ide to teraz o Roberta Fica. Ani čo je napísané v uzneseniach. Áno, to bolo súvka Igora Matoviča na diaľku. Vetujeme, blokujeme, také niečo tam zaznelo z mobilu. Ja len do záujmu, toto bolo prvý raz, čo vám Robert Fico podal od rozpadu o ruku? Myslím si, že áno a obišiel všetky skupiny poslancov, ktoré hlasovali tak, ako hlasovali, takže nebol som jediný. Áno, my s pánom predsedom sme nie v nejakom intenzívnom kontakte, my sa slušne zdravíme, slušne sa pozdravíme, stretneme, keď ideme po chodbe, ale nejak, že by sme sa stretli, áno. Ak sa toto pýtať, ja som si to neuvedomil, ale asi je to, áno, jedno z prvých podaní ruk od toho momentu, ako som odišiel. Ja sa pýtam čisto pocitovo, lebo keď sme pozerali včera tie závery, ktoré sme natočili v parlamente, tak to vyzeralo ako také veľké zjednotenie opozície. Nemyslím. On podal ruku aj predstaviteľom Sme rodina, ktorí sa takisto zdržali, takže nešlo o zjednotenie opozície. Išlo o vyjadrenie postoja, za ktorý daný poslanec, ktorému naozaj hrozilo väzobné stíhanie, bol vďačný. To je úplne logické, že prišiel poďakovať. Ale viac by som v tomto nehľadal a hlasiť ďalej svojou politikou tak ako doteraz. A neznamená to, že by to nás nejako extrémne zbližovalo. Vyjadrili sme svoj postoj a za ten postoj nám kolegovia poďakovali, tak ako poďakovali aj ostatným. Igor Matovič včera na tomto mieste vyjadroval podozrenia, že SaS sa teší na predčasné voľby, aby mohla vládnuť s vami a s progresívnym Slovenskom. Sú tie podozrenia opodstatnené? Viete, jemu sa už v tej hlave, neviem čo všetko, metie a hýbe. My hovoríme, že my k voľbám ešte len musíme dôjsť.
musíme v zdraví sa ich dožiť, nevieme, kedy budú. A to, že s kým budeme vládnuť a či vôbec Hlas bude mať tú dôveru ľudí, hoci by sme si ju veľmi želali a urobíme všetko preto, my tak veci ani len v interných kruhoch sa nerozprávame, že s kým by sme mohli vládnuť. To je zasa jeho schizofrénia, že všetci sú zlí, len on je ten najlepší a svätý a všetci sa proti nemu zomkínajú. Neuvedomuje si, že on je vlastne tým najväčším problémom tejto krajiny. On by bolo najlepšie, keby odišiel a už nech to nechá potom na nás, my už to nejako vymyslíme, aby Slovensku dobre bolo. A ešte jedna vec, vy už ste sa k tomu vyjadrovali, ale ja sa to spýtam tak nejako inak ešte. Tej pomoci ľuďom, veľa strán, veľa politikov hovorí, že treba pomôcť ľuďom, inflácia, je to dôležité. Je možné, že ten návrh, s ktorým príde koalícia, nebude ideálny návrh podľa vás, že s ním nebudete 100% súhlasiť, ale niečo tam bude. Do akej miery vy ste ochotní zahlasovať aj za verziu, ktorá nebude úplne podľa vašich predstav a zároveň tam možno nebudú úplne všetky opatrenia, ktoré si predstavujete vy? My pri takýchto návrhoch vždy zvažujeme v daný moment, či je nám prednejšia nejaká politika, politikárčenie alebo ľudia. A napríklad si všimnite, že aj ten návrh odmeny 300 eur pre očkovaného seniora nebol dokonalý, lebo my sme chceli, aby bolo 300 eur pre očkovaného seniora, ale 200 pre každého seniora ešte dodatočne. A vidíte, že ako jediná opozičná strana sme aj podporili tých 300 eur pre seniorov, ktorí sa zaočkovali, lebo sme dúfali, že vláda vypočuje aj náš návrh a dá im aj tých 200 aj neočkovaným, ktorí tiež potrebujú jesť a svietiť. Čiže my vieme zahlasovať aj za veci, ktoré nie sú úplne dokonalé, ak vieme, že pomôžu ľuďom. Tu išlo o 100 000 seniorov zaočkovaných, ktorí nakoniec tých 300 eur dostali. Dúfam, že už aj tí, ktorí ešte čakajú nejakých 25 000, dúfam, že to čoskoro dostane. Preto aj tu budeme naozaj veľmi vážiť na vážkach. Ak to nebude aj úplne dokonalé, ale bude to aspoň niečo, tak sa budeme správať v tomto samozrejme zodpovedne. Na druhej strane ale poviem veľmi jasne. Ak toto bude predmetom vážnej politickej krízy, že sa jednoducho tá koalícia na tomto môže reálne rozpadnúť a môže to znamenať, že sa konečne zbavíme tejto vlády a bude to môcť byť nová vláda, ktorá to bude robiť lepšie, tak v tom prípade budeme zvažovať, či hlasovaním uprednostníme potom naozaj aj vládny pád vlády a potom zlepšenie situácie v krajine. Takže nechcem, aby z tohto miesta zaznelo a Igor Matovič s Igorom či s Eduardom Hegerom si mohli medliť ruky, že Saska nás nezaujíma, Hlas nám za to zahlasuje. Dvíham prst. Ak tam nebudú schválené naše pozmeňujúce návrhy, budeme veľmi dobre zvažovať, či to podporíme, či nie. Ale všimnite si, že my nerobíme tam, kde netreba politiku. Ak to bude pre ľudí dobré a aspoň niečo, tak my to zahlasujeme za to. Ale ak to bude predmetom veľkého politického súboja, tak tam samozrejme už budeme aj my robiť politickú taktiku, tak ako to opozícia musí urobiť. Že ak by im chýbali hlasy a že by to napríklad spojili s hlasovaním o dôvere vlády, čokoľvek proste. Tak to už je potom veľká politická vec, tam už je potom veľká politická vec. A ak by to spojili s dôverou vláde, tak tam samozrejme sami zachováme a bude to politické hlasovanie, pretože by to bola šanca povaliť túto neschopnú vládu. Ak to bude štandardné hlasovanie a budeme napríklad úspešní s pozmeňujúcimi návrhmi, tak tam si viem predstaviť podporu toho návrhu. Ale stále to ešte neznamená, pani kolegyňa, že by sme z tohto miesta teraz dali bianko šek vláde, že s Hlasmi Hlasu môže absolútne bez nejakých dohôd počítať. Zatiaľ to tak nie je. Ale budeme sa správať veľmi zodpovedne. Ide nám o ľudí. Natália Hauba, RTVS. Ja chcem ešte doplniť tú podporu. Ak pôjdete s návrhom na pomoc pre pracujúcich, ten 1,6 milióna ľudí, aby sme teda povedali, doplnili, že o akú hranicu príjmu tam pôjde. Poprosím Erika Tomáša s tými detailami a aj o tom, že sú to vlastne kombinovateľné a čo sa môže znamenať pre pracujúcich dvoch napríklad s troma deťmi. Aby sme vedeli, že pracujúci sú aj ľudia s deťmi, kde tam vláda sľubuje v podstate nejaké rodinné prídavky, bonusy a tak ďalej, ale sú aj pracujúci, ktorí nemajú deti a žijú sami z nejakého príjmu. Práve preto. Veľmi presne poviem, o čo vlastne strane Hlas sociálna demokracia ide. Ten prvý návrh náš o pomoci ľuďom v ťažkej hospodárskej a sociálnej situácii je o tom, že v princípe sme sa pozreli na vládny návrh jednorázovej pomoci, kde teda vláda ide správne pomôcť tým ohrozeným skupinám, ako sú rodiny hmotnej núdzi, nezaopatrené deti, zdravotne ťažko postihnutí občania. To všetko my máme aj v našom návrhu, ale rozširujeme tento návrh o 1 600 000 pracujúcich približne. A to sú tí ľudia, ktorí zarábajú mesačne do výšky v hrubom 1 686 eur. Je to na základe ekonomického faktora, nebudem tým
tým ľudí zaťažovať, ale je to tým pádom ľahko dohľadateľné. A v takom prípade veľa pracujúcich rodičov dostane tiež ten príspevok 100 eur. A keď si zoberieme takú tú klasickú štvorčlennú rodinu s dvoma pracujúcimi a s dvomi deťmi, tak už je to jednorazový príspevok 400 eur. V prípade 5-člennej rodiny dokonca 500 eur. A keďže ten návrh ministra Krajniaka a vlády nepočíta vôbec s dôchodcami, ktorí poberajú penziu, tak preto prichádzame aj s ďalším návrhom na tzv. 14. dôchodok, pretože viete dobre, že my ani ten 13. tzv. Dôchodok nepovažujeme za 13. dôchodok, ale len za sociálnu dávku, pretože reálny 13. dôchodok vo výške priemerného dôchodku bol zrušený. Ale napriek tomu, keď je tento tzv. 13. dôchodok skôr vyplácaný v lete, tak chceme, aby dôchodcovia v rovnakom objeme, teda takmer respektíve okolo 300 miliónov eur, dostali aj tzv. 14. dôchodok tesne pred koncom roka. Čiže toto sú naše jasné návrhy, s ktorými ideme aj na rokovanie s pánom ministrom práce a uvidíme, do akej miery sa nám podarí dohodnúť. Samozrejme, tá situácia je prvýkrát pre opozíciu výhodnejšia, keďže je kríza v koalícii a nemusí byť dostatok hlasov, tak sa snažíme túto pozíciu čo najlepšie využiť pre ľudí. Možno je to ešte posledné predčasného, nie predčasné, ale tak bude sa rokovať o minimálnej mzde, o výške. KOZ odborári budú trvať na tom automate, na tých 60%. Ako podľa vás v tejto situácii, keď je taká inflácia, budú tie možno rokovania prebiehať, alebo podporíte teda ich prípadne, možno, že budú štrajkovať opäť, alebo sa tam stane niečo. Čiže... No, takže my od začiatku podporujeme protesty odborárov, ale už to nie sú len protesty odborárov, ste si všimli, už spojili sily odborári, Jednota dôchodcov Slovenska i ďalšie skupiny obyvateľstva. Od začiatku sme s nimi v uliciach a jednou z požiadaviek je aj návrat k nastaveniu minimálnej mzdy podľa teda toho automatu, ktorý bol schválený ešte za predchádzajúcich vlád, a to tak, aby minimálna mzda predstavovala 60% priemernej mzdy. Toto samozrejme odborári žiadajú vrátiť, my to plne podporujeme, keďže sme to zaviedli. A druhým problémom minimálnej mzdy je to, že viete dobre, že boli odpojené od minimálnej mzdy príplatky za prácu v noci, počas sviatku a víkendov, čo vlastne znamenalo zmrazenie týchto príplatkov. Takže ja si myslím, že odborári majú našu plnú podporu v tom, aby sa jednak minimálna mzda vrátila do pozície, že bude 60% z priemernej mzdy, a majú našu podporu aj v tom, aby príplatky za prácu v noci a počas sviatku a víkendov boli opäť napojené na minimálnu mzdu. Ja len krátko dodám k tej vašej prvej otázke. Návrh pomoci ministra Krajniaka počíta len s pomocou 100 eurovou pre deti nezaopatrené. To znamená, dvaja pracujúci rodičia, ktorí zarábajú nejaký normálny plat, v hrubom by dostali na dve deti 200 eur, to je všetko. My tvrdíme, že existujú presne aj rodičia, ktorí už odchovali svoje deti, ktoré pracujú a už nie sú nezaopatrené. A v prípade, že každý zarába napríklad po 800 eur hrubom, čo nie je nič extrémne vysoké, by od štátu nedostal nič. Hoci my si myslíme, že aj títo ľudia majú vážne ekonomické problémy. Preto podľa návrhu hlasu by dostali pracujúci bez ohľadu na to, či majú alebo nemajú deti, do tých 1600 eur hrubom po 100 eur. Ak majú deti, tak sa im to ešte znásobí. Ale neobyšli by sme ani buď bezdetných ľudí, alebo tí, ktorí už ich vychovali, ale ďalej sú aktívni a takisto potrebujú jesť, svietiť a kúriť. Ja len veľmi krátko, ešte by som sa chcel opýtať. Som si všimol dnes v plene, že poslankyňa Roman Tabak sedí bližšie k vám už od dnes, takže či má aj k vám nejako politicky bližšie? No, videl som ju, aj som ju privítal teda na novom mieste. Sedí rovno pod nami. Trošku ma zmiatla jej knižka, ktorú mala na stole, lebo má tam nadpis, že buď hlasom. Neviem, kto je autor. Tak som sa trošku hneď pozornil, že čo toto má, lebo zatiaľ máme informácie, že má viac bližšie zatiaľ k poslaneckému klubu Sme rodina, ale uvidíme, ale fakt takúto knižku na stole má, tak budeme s ňou musieť ešte hlbšie debatovať, že či je to nejaký náznak jej preferencií, alebo to je len nejaká náhoda. Viete čo, ja som tak nejak už sa tak stotožnil s tým, že my sme 11 začali a ja si myslím, že už to aj ako 11 dobojujeme. A pani poslankyňa môže byť nejakou výraznou posilou možno nejakého iného poslaneckého klubu, ale zatiaľ sme sa s kolegami nerozprávali o posile, no budem sa musieť ich spýtať, možno, že ak majú o ňu záujem, tak budeme musieť o tom diskutovať, ale myslím si, že my teraz nevedieme reči akože rozširovať sa, my to ako 11 zvládame a pani poslankyňa si myslím, že skončí v nejakom inom vládnom a bude predmetom merania si síl dvoch koaličných partnerov, kto koho zase prečísluje a kto sa komu môže vyhrážať, že či má odísť alebo nemá odísť z koalície. Ďakujeme veľmi pekne, to bola posledná otázka. Pekný deň ešte prajeme. Ďakujem pekne. Dovidenia.